tomto videu naša rodina navštíví najčudnejšie zvieracie kaviarne na svete. Od roztomilých po úplne šialené. Každý z nás si vyberie obľúbenú a na konci uvidíme, ktorá môže byť víťazom. Vítajte v mačacej kaviarni. Doslova najroztomilejšie miesto vôbec. Môžete si dať latte, vychutnať si dezert a byť úplne obklopený najchlpatejšími malými mačkami. Poďme, toto je menu. Môžete si objednať nápoje, dezerty a občerstvenie. A toto je návod, ako hladkať mačku. Tiež si tu môžete vziať maškrtu pre mačku a nakrmiť ju. Budeme potrebovať vidličku. Aby ste mohli vstúpiť do priestoru pre mačky, musíte si zakryť topánky návlekmi. Zakryť si tenisky návlekmi. Potom, čo sme si všetci nasadili návleky na topánky, bol čas stretnúť sa s mačkami. A potom, jedna z mačiek sa pokúsila utiecť. Chce utiecť. Prečo? Aj on chcel utiecť. Tam máme toaletu len pre mačky. Myslím, že je teraz voľná. Brat, si veľmi nervózny. Mačacia väža tu. A zatiaľ je to najlepšia zvieracia kaviareň. 50% našich predplatiteľov má rovnaký účet. Celý môj outfit je teraz pokrytý srsťou. 1 hviezda. Majú kávu, čaj, limonády a dezerty. Sú to len občerstvenia. Môžete mať plný obed s celou rodinou. Pripravili sme jedlo a všetky mačky sa rozbehli. Je to len pre mačky? Áno, iba mačky. Pekne vonia. Mačky olizovali jedlo a zabávali sa s nami. Nie, mačky nie sú pre mňa. Ja som na psov. Táto mačka mi poškriabala prst. A koľko to stalo náš rodinný rozpočet? Nie veľa. Asi $150. Je to pre 4, takže je to v poriadku. Toto je hodnotenie mojej kaviarne a na konci videa zistíme víťaza. Ale to je len začiatok. Ďalej sa chystáme do kaviarní so žirafami, leopardom a koňmi. Poďme minúť Emily. Toto je rodina Richie. A toto je najúžasnejšia reštaurácia so zvieratami, akú som mohol nájsť. Bude to vo vode? Áno, samozrejme. To je šialené. Poď sa pozrieť. Máme na sebe kostýmy a pôjdeme do vody. Dostali sme sa do bazéna a podnos s jedlom k nám priplával. Máme raňajky na plávajúcom podnose. Musíme to chytiť. Áno, je to pre nás? Možno je to pre zvieratá? Nie pre nás. Čašnička položila taniere na stôl. Je horúco sedieť tu v tomto kostýme. Áno, je to trochu nepohodlné. Za to by som strhol 1 bod. Áno, súhlasím. Toto je hlavný mínus tejto skúsenosti. Čas na jedlo. Máme šakšuku, práženicu, syr halloumi, pečivo, zeleninu a samozrejme cappuccino ballerina. Pozri sa na to. Naše zvieratá sú uškatce. Pozri sa na toto. Ahoj Ryan. Uškatec skočil do bazéna a predviedol predstavenie priamo pred nami. Zatiaľ, čo sme raňajkovali. Poďme. Poď sem dole. Poďme. Je to najúžasnejšie zviera v našom videu. Áno, jedlo sa mi naozaj páčilo. Je to 10 z 10 a je super, že môžete vidieť uškatce tak blízko, zatiaľ čo raňajkujete. Toto sú vlastne najbláznivejšie raňajky, aké som kedy mal. Jedlo je 8 z 10. Čo povieš, miláčik? Súhlasím, ale nemám rád sedieť vo vode. Dobre. Poď do vody. Wow. Ahoj. A tu máme nejaké jedlo pre uškatce. Wow, skúsenosť je 10 z 10 určite. Pre náš rodinný rozpočet stála táto kaviareň $500. Zatiaľ nič neprekonalo túto kaviareň, ale uvidíme, čo bude ďalej. Ďalej, najdivokejšie zvieracie kaviarne, ktoré sme našli kdekoľvek na planete. Teraz je čas stretnúť leopardy. Aké je to miesto? Páči sa ti v jaskyni? Áno. Pozri sa na toto. Máš silné oko. Tento leopard vyzerá dokonale. Samozrejme, 10 z 10. Trochu sa obávam, či je toto okno bezpečné, ak by skočil napríklad. Môže ma to zabiť? Ten leopard vyzeral naozaj desivo. Kirill, prečo si vyberáš túto kaviareň s predátorom? Pretože môžete vidieť zviera za sklom. Zvieratá vám nemôžu ukradnúť jedlo. Nemáte zápach. Tiež je tu klimatizácia. Áno, naozaj lepšie s klimatizáciou. Vo vnútri je zima a je to perfektné. Pohodlie 10 z 10. Áno, vyzerá to ako ty, keď si hladný. Ona všetko je tak rýchlo. Áno.
Máme tu veľmi wow zážitok. 10 z 10. Bojíš sa? Myslím, že sa bojíme. Do keľu. Okrem leoparda je tu aj lev. Ó môj Bože! Ó môj Bože! Do keľu. Koľko to stálo pre náš rodinný rozpočet? $400. Moja kaviareň bola najpokojnejšia a najbezpečnejšia. Teraz sa pozrime na posledné. Ďalej je na rade Tonyho kaviareň a tá, ktorú vybral jeden z odberateľov. Tieto kaviarne môžu byť zatiaľ najzaujímavejšie. Je čas presunúť sa do ďalšej kaviarne, teraz je na rade Tony. Z najbláznivejšej kaviarne vôbec toto sú raňajky pre žirafy a môžete sem prísť a raňajkovať za celou rodinou s týmito krásnymi žirafami, to je šialené. Je tu toľko jedál. Vyzerá to úžasne. Áno, a tu máme obrovské raňajky. Tu máme omeletu. Objednal som si jednu šakšovku a dievčatá majú bielu omeletu so zeleninou. Toto je veľmi chutné a zdravé jedlo. Mám rád toto jedlo. Toto je perfektné jedlo. Pevná 10 z 10. Páči sa mi to. Toto je najlepšie kapučino v mojom živote. To perfektné. To je tak blízko. Wow. Brácho, je to tak blízko. Raňajky sa mi páčili, ale bojím sa žiráf. Sú príliš blízko mňa. Tento je ako jednorožec. Wow faktor pre túto reštauráciu 100 z 10. Toto je dokonalý zážitok. Môžem sa naozaj dotknúť žiráf, ale žirafy sa môžu dotknúť nás späť. Koľko to stálo? Stálo to. Pre náš rodinný rozpočet. $800. Ó môj Bože. Nie. Ale je to skvelá hodnota za toto. Toto je obrovská cena za obrovské zvieratá. Napíšte do komentárov, či sa vám páčili žirafy. Chceli by ste s nimi raňajkovať, alebo je to na vás príliš? Pre mňa je to príliš. Toto je moje najobľúbenejšie zviera, samozrejme. 10 z 10. A tento zážitok je jedinečný. Si pripravený? Áno. Čas jesť! Po jedle so žirafami sme si užili trochu africkej kultúrnej zábavy. Všetci milovali moju kaviareň, takže si určite zaslúžila vyhrať. A nezabudnite sa prihlásiť na odber. Prihlásiť sa na odber. Keď sme skončili so žirafami, vybrali sme sa na ranč. Navštevujeme obrovský ranč vysoko v horách, ktorý je domovom rôznych druhov zvierat. Teraz sa chystáme jazdiť na koňoch. Mama a otec osedlali kone. Je Helen a Tony už jazdia na koňoch. Chystáme sa tiež. Nemôžem sa dočkať. Koľko koní to má 2 kone? Stíš to. Jeden konský výkon ide neuveriteľne rýchlo. A ja som na koni. Aký krásny výhľad. Chystám sa jazdiť na Hidalgovi. Je taký mäkký. Som kouboj, juchu. Toto je najnezvyčajnejšia kaviareň, v ktorej sme kedy boli. Je to také nadýchané a mäkké. Pozri sa na teba. Tá vlna je taká hrubá. Páči sa ti to? Tak super. Po stretnutí so zvieratami bol čas na jedlo. Sme v zvláštnej kaviarni na ranči. Teraz je čas jesť. Práve priniesli jedlo, ryby, steak s rýžou, kuráci rezeň, nugetky a klobásy. Z okna vidíme kozy. Je to naozaj chutné. Táto kaviareň si zaslúži vysoké hodnotenie za tie nádherné kone. Dnes sme navštívili najbláznivejšiu zvieraciu kaviareň a víťazom je... Ste pripravení? Kaviareň so žirafami.